prvý raz v novodobej histórii, ak nepočítame obdobie korony, nebola na Silvestra v Žarnovici žiadna oficiálna zábava ani ohňostroj. Mesto sa tento raz rozhodlo, že radšej urobí novoročný ohňostroj. Tak ako, je to zvláštne, ale je to pekné. Zvláštne v čom? Že to nebolo priamo na Silvestra. Tak ako je to iné, zmena je, ale ako... V podstate nie som zastanca ohňostrojov, lebo trpia aj deti, aj zvieratá. Ale zmena je život. A keby bol taký polnočný, tak na ten by ste išli? No, posledných pár rokov sme neboli nikde, takže neviem. Podľa počasia, asi podľa nálady. Mne sa to páči takýto nápad, že môžu si teda aj deti pozrieť bez stresu, bez všetkého. Že je to pre nich také lepšie. Nemusia ponocovať, nemusia to si stávať, neruší ich to. Je také pekné, tak to chcú zísť a pozrieť si to v kľude. Mňa veľa ľudí oslovilo, hlavne mamičky s rodinami, deťmi, že vlastne z toho polnočného nemajú nič, pretože už deti spia. Tak sme to vyskúšali tento rok a ako sama vidíte, tak je tu kopu ľudí, možno týka toľko ako o polnoci. A vyzerá to, že to bola, ako sa hovorí, trefa do čierneho. Ľudia stáli od mestského úradu cez most pozdĺž Májovou ulicou až k parku k stromčeku. Napriek tomu, že okrem primátorského punču a čaju a reprodukovanej hudby z mestského rozhlasu nebol pripravený žiadny oficiálny program, ľuďom sa to páčilo. Treba povedať, že išlo poväčšinou o rodiny s deťmi. Aj v tomto prípade zohralo svoju úlohu šetrenie. Tak ohňostroj bol asi o 300 eur lacnejší, myslím, že 700 eur teraz. Nebola kapela o to. No a punč bol, aj čaj bol, takže to ostalo na tých istých nákladoch. Čo hovoríte na dnešný ohňostroj? Tak, mne sa veľmi páčil. Bolo to také, že to v Žarnovici ešte nebol ani taký veľký ohňostroj, tak som sa potešila. My sme pozerávali, väčšinou z domu sme pozerávali, ale nechodili sme ako do mesta, alebo tak nejak. Dobre. A čo najviac sa ti na ňom páčilo? Tá fontánka. A chodil si aj na taký ohňostroj, čo bol o polnoci? Áno. Akože je to také iné, že to nebolo včera, ale pekný, veľmi. A čo najviac sa ti páčilo? Keď púšťali viac tých striel naraz. Novinkou týchto vianočných sviatkov bol aj po prvý raz po vyše 600 rokoch od svojho postavenia zvonku nasvietený neskorogotický zámok, v Žarnovici známy skôr pod názvom Kaštieľ. Tak je opravený a už nás to tak niekoľko rokov, tak ako sa hovorí, že mátalo, že bolo by to dobré nasvietiť aspoň počas týchto sviatkov. Tak sme to vyskúšali tento rok, no a podarilo sa. A teda kvôli šetreniu bude vypnutý skôr? Plánovali ste ho mať zapnutý za normálnych okolností celý rok? Nie, nie, len na tieto sviatky. Vyzerá to, že takéto vítanie nového roku ľudia prijali a aj podľa peňazí v mestskej pokladni sa uvidí, či takáto forma neskorého Silvestra bude aj o rok. No, každopádne nový rok 2023 je celý ešte pred nami. A samozrejme v tento deň nesmie chýbať ani tradičné prianie primátorky mesta svojim občanom. Želám šťastný nový rok, aby tento nový rok 2023 bol rokom zdravia, šťastia, pokoja, dobrých medziľudských vzťahov, aby tí ľudia viacej mali sebe toleranciu, pracovné osobné úspechy a aby sa nám splnili minimálne tie želania, ktoré sme si dali tento rok.